Zdravím všetkých, moje meno je Sepkeska a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. OK, takže ak ste si už prečítali z názvu, tak dneska to bude tretí diel Q&A. Vlastne rozhodol som sa, že by som mohol dať ďalší diel a v minulom videu som vlastne hovoril z Q&A, že už by som mal mať tú novú webkameru, ale bohužiaľ ju ešte nemám, takže ešte chvíľu to potrvá, teda nie chvíľu, ale na ďalší diel už vám sľubujem. Teraz vážne vám sľubujem, že už budem mať, pretože už je objednaná, hej, takže už iba treba vyčkať a ešte predtým som chcel natočiť Q&A. Takže ja si myslím, že to netreba zdržovať a mohli by sme sa hneď pustiť do otázok. OK, takže prvá otázka je, že či ešte bude séria Back to Los Santos. Séria Back to Los Santos ešte bude, ale vlastne na serveri Welcome to Los Santos, kde to točíme, čo je VTLS. Väčšina z vás tento server možno pozná, ale kto nie, proste je to taký podľa mňa môj najobľúbenejší GTA Samp server, proste strašne dobrý server podľa mňa. Majú tam dosť veľa animácií, dosť veľa takých, proste podľa mňa tento server je oveľa lepší ako Superpažba alebo hociaké české, alebo tak servery, proste je to fakt dobrý server. A vlastne Miner na ňom dostal ban za nejaké hacky a dostal ho úplne proste nie, že nejak časové obmedzenie, proste, že by ho dostal na chvíľu, ale on ho dostal proste na furt. Takže budeme to buď musieť točiť asi na nejakom inom serveri, alebo si Miner zmení nick, ale teraz neviem, či ten ban dostal proste, že aj keď si zmení nick, tak mu to nepôjde, neviem. Ale skúsime to, ale ďalší diel by som sa pokúsil natočiť tak za 2 týždne, už by mohol vydať, pretože proste Miner dostal ten ban na Welcome to Los Santos. OK, ďalšia otázka tiež súvisí s GTA San Andreas a je to vlastne, že aké používam auto, alebo aké mám najradšej. Ja viem, že v prvom dieli Q&A bola takáto otázka, ale aké skôr používam akože a aké používam zbrane a prípadne akože aký job robím na Welcome to Los Santos. No, takže aké používam auto od Uranus, mám ho celé vytunené a podľa mňa je to dobré auto. Nemám akože že nejaké napríklad neóny alebo tak, pretože neóny som raz na auto dával a aj bolo celé FT, no proste malo tam neprestrelnú karosériu a takéto veci, lenže potom mi vypršal dom a už som to auto bohužiaľ nemala a nestihol som ho predať, takže odvtedy si moc na auta takéto veci nedávam, ale zrejme aj nejak ho začnem proste tak, že by som tam dal nejaké neóny a tak a potom ho zrejme predám, ale toto auto je veľmi dobré, až na jednu vec, že keď po ňom že veľmi rýchlo toto auto dokáže zhorieť, proste pár rán na to auto a zrazu si neuvedomíte a horí. Inak s týmto autom som spokojný. No a čo sa týka toho jobu a tých zbraní, čo používam, tak najčastejšie používam asi Take 9 alebo Micro SMG, pretože nie som saunov skiller, proste nemám rád moc uplované brokovnici, teda nie, že nemám rád, ale neviem s nimi moc dobre a nerobím job, no neviem, či sa to dá považovať ako job, ale robím vlastne gangstera a som v gangu Balas. Ďalšia otázka je, že ako to bude vlastne, keď bude leto, či budem vydávať videa alebo tak. Takže keď bude leto, tak nesľubujem, že budem vydávať nejak videjka častejšie, pretože ja vtedy zrejme pôjdem na dovolenku alebo takedy, neviem, ale proste asi a proste pokúsim sa stať a natočiť nejaký vlog, také tie viete, ten Casey Neistat style, ale ja to nechcem robiť, lebo už to robí fakt veľa ľudí na československej scéne, ale zrejme stadia bude nejaký taký vlog možno, alebo také niečo a inak cez prázdniny normálne budú vychádzať videá a aj za týždeň možno tak 3 krát, takže cez prázdniny to bude podľa mňa ešte lepšie. Ďalšia otázka je tu, že aký predmet v škole najviac nemám rád a aký najviac mám rád. No tak najmenej, no asi matematiku, ja ten predmet nemám rád, proste neviem ho moc dobre a nepýtajte si sami, čo mi vychádza alebo tak. A neviem ten predmet a nemám ho proste ani rád, proste ten predmet je mi tak nesympatický, tak by som to povedal. A teraz tí, čo majú matiku, tak prosím don't hate me.
Aj keď si myslím, že je to málo ľudí, ale niekto sa asi nájde. No a najobľúbenejší tak asi telesná výchova, ale to je tak jasné, samozrejme informatika, ale docela mám rád dejepis, pretože ten predmet je taký v pohode, hej. Ten predmet by podľa mňa mohol byť viackrát do týždňa, pretože my ho máme naša trieda akože iba raz, takže podľa mňa tento predmet je tak v pohode. Ok, ďalšia otázka je, že aký mám názor na Zachyho, takže Zachy. No, chcel som o tom točiť samostatné video, ale myslím si, že to nejak netreba, pretože nie je to niečo také, čo by som proste mohol dlhšie opisovať. Takto, mne sa jeho videá nepáčia, pretože presne videá tohto typu nemám rád, lebo nepozerám proste také dievčenské videá, hej, ale ja keď niečo nemám rád, tak sa na to nepozerám, ale keď som pár jeho videí videl, akože áno, je pravda, má tam kvalitu obrazu, to je fakt pravda, že tam má kvalitu obrazu, kvalitu zvuku alebo tak, ale inak tie videá ako samotné sa mi nepáčia, proste ja sa na to ani nepozriem, teda pozriem sa na to, ale proste hneď keď vidím, že je to nejaký, proste jeho celá tvorba sú holy, asky a nejaké takéto videjka, ale zas neviem, či si zaslúži tých 60 000 odoberateľov, ale tak má tam proste kvalitu, tam má, ale jeho videá sa mi moc nepáčia. Ďalšia otázka je, že či sa venujem nejakému športu. No, venujem sa tenisu a akože tak, že chodím na tréningy a tak, a inak veľmi ma baví futbal a trocha aj florbal, inak je to v pohode, hej. Ďalšia otázka je, že kto je moja najobľúbenejšia postava z celej Mafia série. Takže asi moja najobľúbenejšia postava, no tak určite Joe Barbaro, pretože to je proste super postava. Ale potom mám rád takého, čo predával zbrane v Mafii 2. Lebo neviem, či zbrane, ale niečo tam predával a volá sa Giuseppe. V niektorých misiách ste ho mohli vidieť. A proste mám rád ten charakter a samozrejme potom mám rád ešte Vita. Ja v podstate tam nemám nejakých, ktorých by som nemala rád, až na tých nepriateľov, ale tak týchto, čo som povedala, asi najviac. Ok, ďalšia otázka, opäť súvisí s hrami a súvisí s GTA San Andreas. A je to otázka v podstate toho istého typu, len to je v inej hre, že aké je moja najobľúbenejšia postava celej GTA série. Takže určite The Truth, čo je taký hippizák. Takže proste ja v GTA sám ho mám ako skin. Je to podľa mňa super týpek, proste je taký feťák, ale ja neviem, ja toho typka mám rád, akože je to môj obľúbený charakter z GTA a Truth a potom ešte asi z ostatných sérií okrem GTA San Andreas docela Trevor, aj keď GTA 5 som hral iba párkrát a to len na PlayStatione, ale inak v pohode. A asi tak z Vice City alebo tak. Z Vice City si tam moc ľudí veľa nepamätám, ale z GTA 3 asi Tony Cipriani. Ok, ďalšia otázka je, že aký mám názor na top 5 youtuberov a či ja niekedy nebudem robiť také top 5 alebo top 10 videjka. Takže aký mám na nich názor? No samozrejme niektorí to robia fakt kvalitne, ako je napríklad Pixelores. On proste má veľmi dobrú kvalitu, veľmi dobrý prejav, má veľmi dobrý hlas na to. Hodí sa a do toho proste mám to aj dosť originálne. Proste od Pixeloresa to pozerávam, on to má fakt dobre. Ale čo sa týka niektorých takých menej, čo to skôr okopírujú alebo nemajú to proste také, že už som to niekoľkokrát videl a nie je to moc originálne. Napríklad nemám nič proti tým, čo tam dávajú texty, hej, textom, ok. Ale tí, čo dajú napríklad nejaké top 5 video, čo už som videl asi na 2 kanáloch alebo niekde som to proste videl a ten youtuber to proste tak natočí a dá tam rôzne fakty, ešte aj gramaticky zlé. Tak toto je fakt, proste nemám rád tieto top 5, keď sú takéto proste. A poznám jedného človeka, ktorý to takto aj podobne robí. A asi pod každým videom, dokonca raz aj pod mojím, nie pod každým úplne, ale pod veľa ľudí komentáre vlastne píše, aby si pozreli jeho kanál, že tiež točí top 5 videa. A či to budem točiť no tak ja to asi nebudem točiť, ale ak by bol nejaký zaujímavá vlastne nejaká téma alebo niečo, čo by ma fakt zaujalo a nie, že by to bolo by to originálne alebo tak by som niečo vymešil, tak jedno videjko z toho by som možno natočil, ale myslím si,
že nie, nebudem točiť asi takéto videjka, ale možno fakt, že by bola nejaká zaujímavá téma, čo aj mňa zaujíma a nejak by som to proste spravil. Ok, úplne posledná otázka pre toto video, čo si myslím o GTA 6. Už som hovoril, že Mafia 3 vlastne, čo si o nej myslím v predchodom videu z Q&A. A teraz tu je GTA, takže osobne. No viem, že GTA 6 sa špekulovalo nad tým, že by to bolo GTA Tokyo. A kebyže to bolo GTA Tokyo, tak GTA podľa mňa stratí úplne proste to, jak sú tam gangstery a tak proste všetko to stratí, pretože zatiaľ všetky GTAčka myslím, že sa odohrávali v Amerike a tam proste napríklad San Andreas, Los Santos alebo v GTA 5 v Los Santos proste v GTA 3 Liberty City, GTA 4 tiež Liberty City a Vice City Miami nie, ale proste ja nechcem, aby to bolo Tokyo, neviem, pozriem sa ešte na nejaké také veci, čo sa toho týkajú, nejaké články alebo nejaké videjka. Neviem o tom úplne neviem o tom teda veľa, ale ak by to teda bolo niečo proste také spoločné s tým Tokyom, tak už by to podľa mňa nebolo GTA. Ja by som najradšej teda chcel, aby to bolo buď GTA San Andreas 2, čo je veľmi, veľmi málo pravdepodobné, alebo Vice City 2, alebo niečo proste, čo je podobné Vice City, pretože Vice City bola vlastne jediná v Miami, teda aspoň myslím, že jediná, a tá atmosféra v Vice City je úplne iná ako v GTA 3, v GTA 4, San Andreas, alebo tak proste. A Vice City proste malo takú dosť dobrú atmosféru tej hry a osobne ja mám Vice City veľmi rád tú hru a bol by som rád, keby dali nejaké pokračovanie na Vice City alebo na San Andreas, lebo tam je ten príbeh taký otvorený, hej. Ale tak dúfam, no. A inak pre tých, čo písali, že nech urobím názor na niektorých youtuberov, proste hneď to poviem Q&A, tak ja tu nebudem odpovedať v Q&A na, akože povedal som názor na Zachyho, ale proste nechcem proste celé Q&A mať o nejakých názoroch na nejakú vec alebo na niekoho. Takže keď bude nejaký komentár, napríklad hashtag Q&A, povedz mi názor na tohto a tohto, tak väčšinou toto Q&A nedám, pretože na toto robím samostatné názorové videá, aj keď teraz som spravil, ale to bola taká, že iba jeden a snažil som sa to urobiť čo najrýchlejšie. Ok, takže ja si myslím, že toto by bolo pre toto video všetko, preto len je to už nejak dlhé, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite mi zanechajte like, môžete mi dať odber, ak ma chcete sledovať aj naďalej, ak ste tu noví. A samozrejme môžete napísať aj komentár, ak chcete dať hashtag Q&A a napíšte nejakú otázku, alebo čo si myslíte o tomto videu. Takže ja sa s vami naozaj ľúčim, majte sa pekne a ahoj. Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, last with the flag on the strap.